Áno, No, skúsme. dobre, tak ideme na to, že... Skúsime. No, už som pri tom oku. Tak pán Macko má modré oko. A vládu ste ho zašpinili. Aj nejaká dneska tam je to. Čo ste robili, pán Macko? Dajte mu voláko naspäť. Ja vám už zase vrátim naspäť, hej. Držte. No, tak je naspäť. Dobre, Čiaku. Vidíte pána doktora? Vidím. Dobre. Prišla. No, a koľko uvidíte prstov? 4. Tak, to je celkom dobre. To je celkom dobre, lebo minule som dával pacientovi sklenené oko. Stálo to 80 € a videl veľké hovno. Takže to je dobré. No, tak teraz obrátime ho. Obrátime ho. Opatrne, pán Macko, opatrne sa obrátite na chrbát, dobre? Chrbát je toto tu, čo máte na vrchu. Na tú stranu. No, toto sa nebude dobre obracať. Tak, opatrne, pán Macko, opatrne. Nie sa nás drbete, spadnete z toho stola. No, dobre. Dobre, pán Macko. No, a teraz ideme ďalej. Hej, žijete? Ešte ste, už sme došli. Takže, ja som totižto prišiel na taký jeden princíp. Poprosím vás, sestrička, nožnice. Odličanie. Prídek, pán Macko. Sa páči. Ďakujem. Ja som prišiel totižto na jeden princíp. Keď pacientovi pichnem nožnice do zadku, tak mu zaslzia oči. Keď mu ich pichnem do očí, tak sa posere. To znamená, že to je prepojený nervami. Takže to skúsime, pán Macko, dobre? Áno. Keď budete vyťahovať pomalinky, otvárajte. Dobre. No, sestrička, prosím vás, minútu chyťte hlavu. Budem držať pán doktor hlavu, aby sa nemýkal. Kde mu to mám nastrihnúť? Už som zabudol. No, viete čo, tak nižšie radšej. Bola kde, ukážte, musím mu držať hlavu. Tuto bola kde. Ale sestrička, Ešte. vy si flirtujete, ako so mnou minule na nočnej, až s tým rozdielom, že ja som bol vtedy narkotik. Pán doktor. Čo, pán doktor? Pán Macko, chvíľučku, počkajte. My ideme volať čo do sestričko vyriešiť. Ako ste to by som mohli? Ideme do skladu na chvíľučku. Momentíček. Ja tu pána doktorovi ukážem, ako sme to laškovali, lebo on má už slabú pamäť a nevie. Počkajte nás, pán Macko, dobre? Áno. Tieto ruky si držte spolu, prosím vás, pekne, aby ste nám z tej postele nespadli. No ako ste to so mnou sedí? Našej obľúbenej relácie. A keďže ju dnes odštartujeme trošku vytradične, zväčša hráme hru Zoznamka, kde háda jeden z našich účinkujúcich, koho predstavujú jeho traja kolegovia. Dnes to urobíme trošku ináč, bude vašou úlohou našich divákov hádať, čo dvaja naši predstavitelia sa snažia znázorniť vo svojej scénke. No a teraz mi pomôžte privítať našich účinkujúcich a už prichádzajú Ľudka. Ľudka. Ona sa tak vytia. Edička, nech sa páči. Do klobúka. Ivko. Ahoj, vítam vás! A Jožko. No? Tak, Jožko, poď. Dobre. No, takže my vás vítame. Je to také trošku novšie zloženie, ale určite oceníte, že vyzerajú aj sú oveľa lepšie ako tí v tej klasickej partičke. A ešte keď uvidíte, čo všetko vedia. Aby sme dlho nerozprávali, tak ja na prvú scénku, vy veľmi dobre viete, Ľudmila, vy veľmi dobre viete, čo vás čaká, tak za to, že teda stále rečníš, tak chceš rečniť, tak ja ťa pošlem dozadu aj s Jojom a vy našim divákom skúsite predstaviť scénku a ich úlohou bude potom hádať, že čo sa asi odohráva za paravanom. Nech sa páči.
Už si pripravený? Veď vydrž, to nie len tak, hodná kravu bude veľa. Dokedy budem čakať? Ešte chvíľočku, musím sa nadýchnúť. Voľni sa. Už som ho vybral. Tak ho tam aspoň zasun. Oky, poďme na to. Už? Neviem trafiť. Nevieš trafiť? Bože, ty syn nemehlo. Veď sa ukludni. Tebe sa to ľahko povie, ale keď je to prvý raz? Prvýkrát, druhýkrát. Stále je to rovnaké? Na začiatku zasunieš, zvrtneš a na konci vytiahneš. Strčíš ho do vrecka a je po paráde. Ty nie si veľmi trpezlivá. Tak čo sa s tým babreš? Proste ho tam strč a je. Daj mi z toho ruku dole, že mi s tým niečo spravíš. Hlavne už niečo rob. Tak skúsme. Podarilo sa. No dobre, takže na chvíľučku ich prerušíme. Je niekto, kto si trúfa povedať, čo predstavujú, čo nám tam sa snažia znázorniť? Kto vie? Chcem odpoveď, všetci. Kto to povedal? Veď sú tu malé deti. Nikto si netrúfa, však? Dobre, tak teraz ja poprosím, vysunte sa trošku z toho poza toho paravanu. Nikto nevie. A dokončite nám scénku. Bože, a to si len mal naštartovať auto, dokedy budem čakať. Že auto. Dobre, takže štartovať auto, ďakujem. No uvidíme, akí šikovní sú Ivko s Evkou, tak teraz pošleme zase za paravan ich dvoch. Čo si pre vás pripravili, uvidíme. Pri tom štartovaní sa niečo dovidieť. A hlasno, prečo nemáte mikrofón? No, nech sa páči, Ivko, Evka. Už stojí? Ešte nie. Tak to ešte skús. Musí sa to podariť. Presviečaš o tom mňa alebo seba? Musí to výjsť. Musíš ho postaviť. Bože, veď keď nie, svet sa nezrúči. Žartuješ, však všetci sa mi budú smiať. Ber to s humorom, aspoň pekne leží. Vážne? Tešíš? Že sa aspoň na mne zabávaš. Ale dobre. Skúsime použiť viac gélu. A hočičo, nech to drží hore. No ale vážne, vypadá dobre aj takto. Jasné, akurát, že ak ho nepostavíš, môžem ho rovno podstrihnúť. Och, to teda nie, taký veľký. Musíme len nájsť správny spôsob ako na to. Tak rozmýšľaj, čo sme ešte teda neskúsili. Jak? Čo to robíš? Skúšam ťa vystrašiť, možno, že to zaberie. Dobre, ďakujem pekne. Tak skúsi niekto uhádnuť, čo to asi bolo? Čo sa tam deje za tým paravanom? Perverzné veci. Dobre, Miško uhádol, tak trošku sa nám vysnúte a skúste nám to dokončiť. Máme správnu odpoveď normálne. Takže... Ja som tú správnu odpoveď nepočul, prosím vás. Tak dobre. Nedočiahne. On ešte ho má tu ten... Tam je kamera, na kameru poprosím, na kameru. Detail, na kameru, Evka. Každý si myslí kadečo, ale to je rozprávka, sa dajú tie vlasy postaviť. Ale pokiaľ ho na tie vlasy nepostaví, ja na ten pán-rokový koncert jednoducho nepôjdem. Dobre. Dobre som. No a keďže ani si nesadajte, keďže ste mali úspech, choďte tam zrovno ešte raz. Bude odmena? Bude určite, vy máte určite ešte niečo pripravené. Takže ešte jedna scénka. Pomorne počúvame, čo nám teraz povedia. Myslíš,
že sa tu ten smrad bude držať dlho? Počúvaj, zatiaľ nemyslne, asi to tak myslíš, že áno. Nemám rada tento zápach. No a kto ho má rád? Ale bez toho to jednoducho moja dráha nejde. Keď otvoríme okná a urobíme prievan, nezmizne smrad rýchlejšie? Joj, počúvaj, podľa mňa sa ten smrad rozšíri po celom byte. Tak radšej nie. Tak počúvaj, mám dobrú voňavku. Čo keby sme to navoňali tou mojou dobrou voňavkou, ha? Toto asi nič neprerazí. To je iná chémia, iný smrad. Zadrž dých, keď je to také zlé. To čo ti mám povedať? Tiež si to nemusel všetko naraz. Ešte, no, ako každú hodinku? Ako každú hodinku trošku. Veď by tu bol smrad celý deň, moja zlatá. Ale nie. Dobre, stačilo. Stačilo. Vie niekto, čo sa deje za paravanom? Sa pozri na zem. Čo sa to tam deje? Kde sú? Alebo... Nikto? Aspoň skúste. Nie? Dobre, tak nám to dokončíte. Nože nemusel celú bandásku stava minúť na tú podlahu. Tak, nemusel, potom by to tak nesmrdelo. Spása naša, tancovala pri tebe všetká kásla. Včera som ti hladká líčka, dneska ti už horí sviečka. Včera som ti chytala kolena, dneska si už na márach vystrela. Ore zore, naučia ťa v pekle more. Starý mladec, bez teboj slávy, požaruj všetky. Písne jak krásne, a aj slobane, potom nocou, žiavce nocom kopali. Na druhý deň mokrou hádku hľadali, aby ste si prostou hlavu schladili. Slovo dávam teraz aj starým dievkám, poplačú si neraz, im dajú sliepka. Pri muzike mojej dobre im bol, nesedeli povej, tančili znovu. Teraz budú sedieť doma za pecom, pritom veľmi smutí za dnešnou noc. Aj s vami sa lúčim, babi klevetné. Verte, že už na nič nie ste potrební. Si to povídáte celú dedinu, ale zabudnete svoju rodinu. Jazyky už máte skoro po pekne, keď povyprávate všetkým klevetom. Spolu to ostávajú, spolu všetkých žije a živenou volajú nový spolu. Hrozne poctivejšie, nie len pre seba, neopierajte sa nikdy za seba. Ty naša dýchovka, štýle dobré hrajú, na pospiešné reči nikdy nič nedaj. Pri vašej muzike ľahšie budete do kulturáku pochovať. Ostávajte spolu prítomní, nepáčte za rohom, dúfajte všetci, že o rok vrátia sa tie chvíle prešťastné, ktoré sú nám teraz tak veľmi milé. Lúčim sa ja s tebou, celá naša kasa, za rok zídeme sa tu spolu zasa.
Thank you.